Áno, vplýva. Pokiaľ je panvové dno zdravé, funkčné a má primerané napätie, tak aj sexuálny život je v princípe uspokojivý a muž aj žena sú schopní dosiahnuť väčšinou aj orgazmus. Ako náhle klesne sila panvového dna a klesne aj napätie svalov panvového dna, po prípade sa udeje opačný extrém, že napríklad žena má úplne vyposilované, stiahnuté panvové dno, tak pri týchto dvoch extrémoch dochádza vlastne už k zmene funkcie panvového dna, už hovoríme o kvázi porušenej funkcii a takáto žena alebo muž majú väčšinou už sexuálne dysfunkcie. U žien je to najčastejšie jednak neschopnosť dosiahnuť orgazmus, ale taktiež veľmi častý je bolestivý pohlavný styk. Prolaps je pokles panvových orgánov, kedy svaly panvového dna orgány malej pánvy nedostatočne fixujú a držia a môže dôjsť k poklesu močového mechúra, k poklesu maternice alebo aj k poklesu čreva. Takýto pokles môže spôsobovať pacientom, a teda najmä ženám, problémy. Tieto problémy sa môžu začať prejavovať napríklad jemnými tlakmi v pánve, ktoré sa postupne s fyzickou aktivitou a záťažou stupňujú. Pri prvom a druhom štádiu poklesu orgánov malej pánvy je najvhodnejšie si vyhľadať fyzioterapeuta, ktorý sa špecializuje na danú problematiku, pretože konzervatívna liečba v tomto prípade má najlepšie výsledky. Keď už je prolaps väčšieho štádia, hovoríme o 3., 4. stupni, tak tu už je vhodné konzultovať stav aj s chirurgom.